Dámy a páni, vítajte späť a teda konkrétne už pri druhej epizóde nášho podcastu Unity Patch Notes. Dúfam, že ste si vypočuli aj prvú epizódu, ak nie, tak si určite ešte predtým to bežte vypočuť. No a spoločne so mnou je tu už teda tradične Čivo. Tradičná dvojica už po druhýkrát, čaute. No a samozrejme je tu taktiež aj Benny. Ahoj Benny. Ahoj, zdravím všechny, tradičně jsem tu s Čivem a Joškem. Poďme sa pozrieť na to, že čo nás tu dnes čaká, pretože máme tu veľa zaujímavých tém. Toto je diel, ktorý vlastne vychádza takto pekne pred Vianocami, hej, predtým, než nám skončí rok 2025, takže budeme sa trošičku pozerať aj do histórie, aj do tej budúcnosti, ale začneme témou Dynama Eklot, a teda čo sa tam vlastne stalo hneď po MČR. Následne potom sa pôjdeme pozrieť na ohliadnutie sa za tou sezónou 2025, no a hneď potom sa ešte pôjdeme pozrieť na to, ako to bude vyzerať vlastne zo zostavou do nadchádzajúceho roka a aké sú tam vlastne očakávania od takého toho budúceho roka a celkovo toho priebehu, čo nás tam vlastne čaká. Takže páni, ste ready? Môžeme ísť na to? Já jsem ready. Let's go. Tak poďme na to. Takže máme tu prvú tému a to je teda Dynamo Eklot a koniec profi CS2 sekcie. Ja za seba poviem, že ja som to fakt nečakal a ja viem, že vy máte určite nejaké insidy chalani a že možno vy ste to očakávali alebo podobne, ale teda jaké boli tie prvé myšlienky vlastne, keď tá správa vyšla von a čo ste si mysleli, bolo to za vás očakávané alebo vás to tiež istým spôsobom prekvapilo, Čivo? Neviem. Jako pre mňa to bola jedna z možných variant toho, čo sa stane aj celkovo, ale to je prakticky aj u nás, aj v Sinners je to vždycky jedna z možných variant. Že to vlastne dopadne tak, ako to dopadlo teraz momentálne v Dyname. Vieme, aký je ten systém tých VRS bodov a zachovania si toho kóru a vieme, aká bola zostava Dynamo a čo by sa muselo stať, aby nejakým spôsobom pokračovali a skladať na novú sekciu, kde v podstate nemáš žiadne VRS body a prechádzať si znova tým peklom, zoberie motiváciu veľa ľuďom a ako nechcem povedať, že som bol prekvapený nejak extrémne, že čo sa to deje, Pane Bože, ale je to aj v našom prípade to bola jedna z možných alternatív, že to môže takto dopadnúť. OK. Benny, ten tvoj pohľad na tú celú situáciu? Asi stejně jako řekl Čivík, jako byla to jedna z těch možností, které jako my jsme tušili, že se můžou stát a ty pocity potom jako na jednu stranu si řekneš dobře, tak asi jsme se možná stali dvojkou, ale víme, jak my to máme s mixama, že jo, takže možná, že nebudeme ani dvojka, možná, že budeme dvojka, kdo ví, jako haha, že jo. Ale i smutek, že jo, protože přece jenom jako ti budou chybět ty zápasy vyhrocený buď jako s náma, ale spíš asi ze Sinners. Prostě je to něco, co ta scéna potřebuje, je to něco, co je prostě fun to watch a je škoda, že prostě to dopadne takhle. Uvidíme, co Dynamo navaří na příští rok, jestli něco navaří a doufejme, že budou zpátky co nejdřív. No mňa to dá sa povedať, že zamrzelo hlavne z toho dôvodu, že ja si Dynamo pamätám ešte asi z roku 2020 sa mi zdá, tam vtedy vyhrali MSR. Ono to bol, ja som vtedy začínal, čiže to bola jedna z takých, že prvých eventov, ktoré som komentoval a ja viem, že vtedy oni absolútne neboli vlastne favoriti na toho víťaza a ja si pamätám, že všetci sme tam boli dosť tak prekvapení. Doteraz si pamätám aj tú zostavu, ktorá tam bola, tam ešte vtedy vlastne bol tam tiež Fida Nubik, ale dokonca tam hrával ešte Z, čo je hráč, ktorý už momentálne aktívne na tej scéne nie je. A ja som sa tak zamýšľal, že ako sa to vlastne stalo, pretože mne prišlo, že ten tím tak celkovo, že naozaj inak pôsobí oveľa dlhšie, ak sa nemýlim, opravte ma, ale mne sa zdá, že tá orga existovala vlastne ešte pred Sinners, nie? Že Sinners sa vlastne objavili až potom. Jasné, tak my sme s Martinom Novotným, čo je vlastne CEO Dynama, boli ešte za tej éry totálneho amatérizmu. No jasné. Hej, čiže oni sa tedy nevolali Dynamo Eklot, ale boli len Eklot. Jo. Hej, a tam tak Martin to vlastne vybudoval na tej amatérskej scéne a postupne získal toho jedného investora vlastne ako prvý, viac menej, hej. Ale to, že
Dynamo Eklot vlastne to chcem povedať, že zarezalo, ale bude fungovať takým spôsobom, ako bude fungovať ďalšie obdobie, tak má oveľa väčší presah na tú scénu, ako si dokážeme na prvý pohľad myslieť, pretože to dáva jasný signál aj vlastne Playzone, čo je a v podstate aj Y-Games, Jo. že prestávajú mať turnaje toho typu, ako boli tie Playzone zastávky MČR, absolútne význam. Za mňa teda, aspoň z môjho pohľadu, že to nebude mať pre nich moc veľký význam do budúcnosti robiť. Takže ubudne na našej scéne podľa mňa lokálnych československých eventov. Čo tej scéne samozrejme len zase môže nejako ublížiť a deje sa presne to, čo sme hovorili v roku 2020 a 2021, keď tu prišiel ten boom investorov a 8 full-time profesionálnych organizácií a platy brali hráči, ktorí by v dnešnej dobe boli možno v akadémkách. A bohužiaľ, ako prichádza tá krutá realita, to kruté vytriezvenie z toho, že ten boom je jednoducho preč a prichádza taká nejaká, dúfajme, že obnova alebo naštartovanie toho ekosystému v roku 2026. Otázka teraz je na tom, ako sa popasujú s tým organizátori eventov a tých kvázi ušetrených peňazí za tie eventy, či sa niečo do tej komunity dostane. Samozrejme, ja rozumiem extrémne aj tej ich strane, a viem si predstaviť, čo to znamená pre ich partnerov a pre plnenie ich záväzkov voči ich partnerom. Takže bude to veľmi, veľmi zaujímavé a zase sa mi otvára myšlienka v hlave, do ktorej ma Benny kope už druhý rok, že poďme robiť turnaje. A ja bojujem, že nejdem, ale prichádza doba, kedy to začína mať asi zase znova trošku význam robiť tie, nechcem to nazvať low-costy, ale sú to v podstate low-costy komunitné turnaje v pravidelných intervaloch, čo najčastejšie a rôzne takéto fan súťaže a fan turnaje so zapojením sa tej širokej hráckej verejnosti, aby sme tu mali vôbec do budúcna nejakých hráčov, ktorí by mohli, ja nehovorím, že hrať v našich orgách, ale mohli by sa niekam dostať ďalej, pretože v tomto období, ktoré teraz začína a keď sa nič takéto zásadné nestane, tak budeme padať ešte dole chvíľu, hej? Kým sa niečo zásadné nestane. Hej? Takže uvidíme, čo nás čaká budúci rok. Informácie momentálne žiadne, takže v napätí budeme tráviť Vianoce a Nový rok v tom, že čo sa stane budúci rok. Ty si to úplne, že si vhupnul do toho, ja som to chcel vlastne túto tému rozdeliť na také tie tri časti. Tá prvá presne, že ísť aj z toho organizačného hľadiska, čo to znamená presne pre organizátorov, ako je napríklad Playzone a Y-Games, keďže Dynamo bol ten tým, ktorým tam prinášal dosť veľa aj tých fanúšikov, ktorí tie zápasy a turnaje sledovali. Chcem sa taktiež povenovať aj tomu, že čo vlastne s tými hráčmi a na záver chcem prejsť aj tú fanúšikovskú časť. V každom prípade poďme ešte teda k tým organizačným veciam a teda ako sa vlastne na toto adaptuje tá CSDSK scéna, hej? Že otázka možno na teba, Benny, že myslíš si, že teraz je ten čas, kedy naozaj uvidíme možno viacej tých komunitných turnajov, že to, čo sme tam zažívali pred tým rokom 2020, hej, že naozaj žijú nejaké tie nightcupy, že sa to CSK hráva na tej nižšej úrovni, že nejdu všetky tie peniaze len do tých MČR zastávok alebo do toho MSR a podobne, že čo si myslíš, že aký to bude mať dopad, že vráti sa tá komunitnosť alebo nie? No podle mě je to nevyhnutelný, protože už teďko je problém stavět ty týmy, že jo, na nějaký úrovni. A my jsme si vlastně jako v roce 21 nebo 22, teď nevím přesně, že jo, tak začala, že jo, byla Sazka E-League, to byla normální liga, která probíhala nějak půl roku třeba, 4 měsíce, to samý byla Tipsport Cool Liga a to byl nějaký ekosystém, který fungoval a dokonce Tipsport Cool Liga měla 2 ty ligy, že jo. A ty si mohl postupovat do té první, mohl si jako, samozřejmě jako přišel na nějaký mix, od Sinners dostal Hunt, ale furt to jsou jako zkušenosti a někdo tam mohl vyčnívat a ty si z toho mohl vybrat a tak dále a to tady podle mě teďko chybí. A já jako chápu, že to tady chybí, protože ve chvíli na takovou ligu, já nevím, jestli je možnost dostat VRS, jakože. Jo, tam musí být nějaký formát, aby to mohlo být VRS, že jo. Jo, tam asi není moc veľká pravdepodobnosť, že
tá liga dostane Jo, VRS. takže jako to chápu, ale podle mě je to nevyhnutelný, protože my jsme si někdy 3-4 roky zpátky přestali vychovávat mladý hráče víceméně a nic moc tady pro ně nebylo. Někdy před rokem 2 se jako udělala Vodafone Talent League. To je jako super, že oni mají co hrát, ale má to malou visibilitu. To finále, který se streamuje, ty poslední 3 týmy, tak máš nějaký finále, že jo, potom 2 jdou na lanku, tak jako super, ale je to malá vizibilita, ty lidi to nestíhají sledovat prostě. A my potřebujeme nějaký ekosystém znovu začít budovat. A proto by bylo potřeba udělat ty turnaje, jakože tam už nejde o prize pool, tam jde o to, aby bylo něco, kde se ty hráči můžou zviditelnit a z toho Faceitu udělat ten krok mimo, kde jako hrajou nějak týmově, někdo si je může vyzkoušet a tak dále, že jo. A to tady podle mě teďko chybí a je to nevyhnutelný a myslím si, že se to bude muset stát. Otázka je, jestli to udělá Playzone, protože si myslím, že oni asi budou muset nějak něco málo změnit, ale nemyslím si, že to mají zapotřebí. Protože víceméně jsou největší a mají něco zaběhnutý a funguje jim to nějakým způsobem. Pro partnery to taky asi funguje, takže bude muset asi někdo jiný do toho vstoupit ještě. Ja by som ešte nadhodil, lebo ja si myslím, že my tak skoro asi všetci traja, ak to môžem povedať, že žijeme v takej tej CS-kovej bubline, hej, že my naozaj vnímame ten Counter-Strike a chceme, aby sa rozvíjal. Ale ja teda sa priznám, že som zachytil nejaké dohady aj o tom, že sa uvažovalo prípadne aj nad inou hrou, než je CS-ko. A teraz, že čisto otázka na vás, že myslíte si, že toto je nejaká reálna cesta, že tým, že vieme, ako funguje systém VRS, vieme, že sú tam problémy s tými cheatermi, vieme, že Dynamo však dávalo k tomu pomerne rozsiahly statement, kde to bolo presne povenované a že aké sú aktuálne problémy na tej scéne. Myslíte si, že raz si tí CZSK organizátori povedia, že dobre, tak proste ideme tu robiť úplne inú hru a že tá scéna ako keby CS-kova prejde do niečoho, kde je možno to teraz práve s LoLkom, lebo ja keď si pamätám, že ja keď som začínal, ešte možno v tom roku 2019, tak vtedy, že by som povedal, že League of Legends a CS-ko bolo zhruba na tej istej úrovni, alebo že League of Legends už pomaly začalo tuto na tej scéne tak trošku umierať, možno čo sa týka týchto, že veľkých high-tier turnajov. A teda ja tú LoLkovú scénu momentálne nesledujem až tak aktívne, čiže vy možno o tom budete vedieť viacej, ale za posledné roky vieme, že MČR ako keby v League of Legends nebolo, hej, a že to CSko, mám pocit, že na tej CSK scéne sa stala taká tá prime e-sportová hra, hej, že to je vlastne to, že čo tu majorita ľudí pozná, čo majorita ľudí sleduje. Vyšiel Valorant, ľudia si mysleli, že OK, CSko je mŕtve, Valorant bude next game, hej, nestalo sa, proste CSko stále žije, fungujeme ďalej. Myslíte si, že ale kvôli týmto veciam raz dojdeme do toho, že proste OK, tak táto hra už není, že ten S-tier, ale že bude to stále Ačko, ale že napríklad ten S-tier bude zase iný titul, čivo? Ja neviem, čo by sa muselo stať a jaká by to mala byť hra, lebo... No to je presne to, toto ma zaujíma, že jaká by to mala byť hra, 2026, no, je veľa možných scenárov, ale keď pôjdeme po porade, hej, odložíme na bok Counter-Strike a ideme sa baviť o ďalších esportových tituloch. Najväčší esportový titul na svete, Dota, ako vôbec v našich končinách, League of Legends. Keď chceš hrať kompetitívne na nejakej úrovni League of Legends, musí sa zúčastniť jediného turnaja lokálneho, ktorý má IRL sloty na postup do nejakého európskeho eventu. Ten ekosystém turnajový v League of Legends oficiálny od Riotu je ešte viac uzatvorený, ako je VRS systém v CS-ku. Hej. Bohužiaľ pre našu scénu to organizuje Hitpoint, ktorý to organizuje už neviem ako dlho a keď si pozrieš za posledných 5 rokov, aké organizácie to hrajú, tak všetky tie profesionálne organizácie, ktoré majú peniaze na to, aby financovali profesionálne CS-ko, tak začali aj s profesionálnym League of Legends, vydržali 2, 3, 4 sezóny a odišli z toho, pretože jednoducho to je zle. Jasne. Druhá možnosť v rámci League of Legends je, že Playzone začne robiť League of Legends turnaje. Ale dokedy nezískajú to IRL, tak to pre tie organizácie nebude dávať ten kompetitívny význam z toho, že sa môžu tí hráči posunúť na nejaký európsky turnaj, kde sa môžu byť videní a po prípade z toho plynú ďalšie veci. Samozrejme, čo sa týka visibility u nás, tak bohužiaľ v League of Legends je to nastavené tak, že zoberú sa influenceri, ako je Xnapy a Freeze a všetci tí vlastne ľudia, ktorí streamujú tie
turnaje od Riotu, ako je Let's Go a Worlds, a vtedy dostaneš nejakú visibilitu, hej, aj v našich končinách na tie naše lokálne turnaje. Takže to sú dve možnosti. Jedna možnosť je európskou cestou, bohužiaľ organizátor Hitpoint, druhá cesta, lepší organizátor Playzona, bohužiaľ bez IRL, takže my sme si to vyskúšali a povedali sme, že nie a nebudeme to skúšať ani budúci rok. Jak sa diametrálne nič nezmení v League of Legends, čo sa týka turnajov u nás, tak my nebudeme mať League of Legends sekciu. Nikdy. Hej. No a čo tam je ďalej? Ďalej tam už máš tituly také, že je lepšie robiť tú amatérske CS-ko a máš väčšiu vizibilitu na lokáli ako z akéhokoľvek iného turnaja. Možno, že tie Brawl Stary a tie mobilné hry, ale OK. Ako to asi nemá ani tú cieľovku vlastne, čo má CS-ko, že mne vždycky prišlo, že aj keď my sme organizovali vlastne v Brawl Stars alebo v týchto mobilných hrách turnaje, tak tá cieľovka je o dosť mladšia teda, než práve napríklad pri tom Counter-Strike alebo prípadne pri tom LoLku. No, áno, ale keď chceš ako visibilitu, tak dosiahneš to asi na tom Brawl Stare alebo Clash Royale alebo na niečom takomto to asi dokážeš, ale je to, není to PC-čkový e-sport, a mobilný sport je možno hudba budúcnosti, neviem, v Ázii to fičí vo veľkom, u nás je asi nula, hej, čo sa týka európskych eventov a takýchto, ako možno, že sa niečo deje, ale vidíš, nikto o tom nevie. A hovorím, to CS-ko amatérske, keď to nebude robiť Playzona, tak to niekto bude musieť začať robiť a keď to nezačne niekto robiť, tak to bude padať ďalej, hej, do nejakého levelu. Hej. Takže uvidíme. No ja viem, že tam boli dohady aj kvôli tomu, ale to už bolo dávnejšie, že vlastne CSko u niektorých partnerov malo tie problémy, že niektorí partneri teda nechceli ísť do Counter-Strike tým, že je to vlastne strieľačka. Čiže zdalo by sa to možno ako taký logický krok, ale ja som toho názoru, že dokedy ako keby ten trh to presne že nechce, že dokedy tam nie je ten záujem, tak to proste asi nemá moc veľkú šancu uspieť, aj keby sa teraz, neviem, Playzone, Y-Games snažia pretlačať, čo ja viem, Valorant, hej, povedzme, že by to začali robiť v tom turnaje, tak dokedy by to naozaj tú sledovanosť nemalo, že dokedy tí ľudia nemajú záujem to sledovať, tak si naozaj myslím, že to amatérske CS by mohlo byť skutočne viacej sledované, než napríklad nejaké mid-tier Valorant turnaje. Benny, ty vidíš nejakú prípadne, že inú hru, ktorá by sa mohla uchytiť, alebo si myslíš, že tu budeme stále CS Prime? Jako na úroveň CSK se podle mě nemá nic short term šanci dostat, podle mě. Jo. To prostě se nedá, no. A jinak s tím LoLkem jako souhlasím přesně to, co řekl jako Čivo, no. Pokud se jako něco nezmění, tak to nemá jako smysl a Entropic tam podle mě je přesně jenom kvůli tomu, co si ty řekl, že vlastně jako partneři nechtějí střílečky a myslím si, že třeba KitKat nebo někdo jim platí jenom proto, že mají to LoLko. Takže vlastně jim to platí, to LoLko, víceméně. No jasné. Treba si teda možná se mýlim, jo, ale myslím si, že to tak bude. KitKat bol globálny partner Riotu, takže pre nich to asi v rámci CZSK je povinnosť podporovať League of Legends. A čo sa týka strieľačky alebo násilnej hry, OK, tak jak je to možné, že je to také násilné, keď sa každé kolo respavneš, tak isto ako v LoLku, vieš. V LoLku je to nakreslené, no tak ako... Tam sa mláťa palicami po hlave, jenom je to kreslené. O tom, ako môžeme viesť dlhé diskusie a mal som zo pár takýchto diskusí vždycky a OK. Valorant není násilný, CSko je násilné. Tak to... Jo, tá metrika je akože dosť zvláštna, hej, čo si budeme klamať. Prejdeme ale ďalej, aby sme tu pri tom eklote neboli dnes naozaj, že celý tento podcast. Rýchla otázka, čo s hráčmi teraz momentálne, Čivo? Čo sa stane, keď aktuálne nebudú ďalej pokračovať v Dyname? Štvrtý tým neplánujem otvárať. Zatiaľ. Takže my máme main a máme nachystané už na rok 2026 na tie amatérske turnaje máme nachystané 2 týmy. Takže týmto vyzývam Sinners na založenie akadémky. Je to, chlapci, teraz extrémne lacná záležitosť. OK. Mňa skôr zaujímalo tak, že predsa len viem, že tí serosi, ktorí sú v Dyname, tak väčšina z nich tam bola teda už pomerne dlho. A teraz nemyslím tých zahraničných, ale práve tých Čechov. Myslíte si, že nájdu si v nejakom
akože inom týme angažma, že, lebo dobre, my budeme dnes riešiť teda tú zostavu Unity, hej, a dáme teraz spoiler alert, že zatiaľ teda nikoho z ex Dynama som tam nezachytil v tej zostave, takže rátam, že asi ani Sinners nebudú úplne takí, že tam pôjdu teraz brať týchto hráčov, čiže čo v realite sa ako stane, že pôjdu do Európy, alebo sa tu naozaj zloží nejaký mix a budú proste hrávať, čo ja viem, Viem, že Glor napríklad ako organizácia si vedela párkrát zobrať týchto hráčov, ktorí hrávali ako mixy a potom následne ich zobrať na nejaký turnaj. No. Počkaj, tá zostala Dynama. Kreas. Jo, tam máme Kreas, Forcy, Nubik, Vitor, Spardaus. Asi európsky offer bude, podľa mňa Forcy európsky offer, Spardaus si myslím, že sa na základe tých výkonov a štatistík vráti na nejakú tú svoju lokálnu scénu, že tam bude hrať s tými svojimi. A Vitor Nubik, extrémne ťažká situácia, 28 rokov. Jo. Vitor, veľký otáznik, neviem, ako majú agentov. Ale no, títo budú mať, dvaja Češi to budú mať ťažké, ale je tam možnosť nejakých európskych oferov, si myslím. Rozobere sa to podľa mňa. Ako petica podľa mňa nepôjdu nikam. Jo. OK, tak tu sme mali asi celkom rýchlo prejduté. Posledná vec, ktorá ma zaujíma, a to je otázka skôr už na Bennyho, sú tí fanúšikovia Dynama, pretože vieme, že tých teda naozaj málo nebolo. Čo sa teraz stane, Benny? Ako vyparia sa, hej, a že už nebudú sledovať vôbec ako ten Counter-Strike, alebo prejdú ku Sinners, prejdú ku Unity, alebo budú stále čakať na to, kým Dynamo obnovia nejakú tú CS-kovú sekciu? Tak 80% do nich zůstane jenom kvůli tomu, jestli si udrží influencery, si myslím. Jakože většina, ne 80%, většina podle mě je tam kvůli influencerům. A potom se to rozdělí na dvě skupiny. Jedna skupina půjde k nám, to jsou ty, co nenávidí Sinners. A ta druhá skupina, která bude hledat jako jenom náhradu víceméně. Na úrovni, jakože na vyšší úrovni. Nebo na stejné úrovni, protože nebudeme si nalhávat, tento rok, co jsme odehráli, my jsme nebyli na úrovni. Na Mečeru jsme byli 13-11 dvakrát, jo, ale dobře, nebyli jsme na úrovni jejich a oni podle mě půjdou jako zatím, jo, to je celé. A ta druhá polovina půjde k nám, protože nenávidí Sinners. OK. Nebo prostě si najdou jiný tým, anebo prostě přestanou sledovat CS, něco takového, no. A myslíš si, že nechajú z tých influencerov? Lebo toto som ja úplne ako nezachytil, že či plánujú pokračovať ďalej. Lebo viem, že Enterprise napríklad takto fungoval, nie? Že však oni mali predsa CSko, hej, potom CSko sa rozpustilo a influencerov mali stále, dokonca naberali nových, hej, a spravili z toho ako množstvo zaujímavého kontentu, ale teda myslíš si, že Dynamo pôjde nejakou takouto podobnou cestou? Může se to stát, podle mě. Jakože Enterprise dělali ten content jako fajnovej. Akorát pro člověka, který sleduje e-sport, tak už to moc není, no. Už to je jakože spíš... Už je to prostě content team, už je to něco jako 100 Thieves víceméně. No, a jednou za čas se prostě objeví někde jakože ve sportu, aby jako obnovili, stáhli nějakých pár lidí, ale prostě jedou si svoje, no. Jedou si na content, ale není to jako e-sport už potom. Jo. Jasné. OK, v každom prípade poďme ďalej a poďme do minulosti, alebo teda respektíve poďme si rekapitulovať rok 2025 a čo sme všetko pozažívali, aké tam boli úspechy, čo sa vlastne, my sme hovorili, že aké novinky vlastne aj nedávno teraz prišli, tie sa stále rátajú do roku 2025, to je napríklad nová zostava Unity Eclipse, o ktorej sme hovorili v predchádzajúcom dieli, takže ak ste ho nevideli, tak si určite pozrite. No a ako to takto ako hodnotíte, páni, že keď sa pozrieme na ten rok ako celok, bol to úspešný rok, neúspešný rok, alebo to bol taký mid, či jak to hodnotíš? No za mňa ťažký podpriemer. OK. Nemám, čo sa týka CSK ako hry, alebo turnajov, alebo zápasov, nemám highlight, bohužiaľ, ako nemám. Benny, u teba máš nejaký svetlý moment? Život to začal veľmi negatívne teda na to, že... Absolutní banger, jako. Epizóda. Absolutní banger, hodně oznamovaček, hodně odchodů, takže pro sociální sítě ideální. Paráda, ono záleží vždycky z jaké perspektívy sa na to vlastne pozeráš, no. Takže chápem. Ale pro mě jako trošku highlight by asi byl ten zápas s tím Sinners, to bylo jakože fakt, to bylo užité, jakože na tom Mčr. Pre mňa highlight prohrali sme, ale... Pre mňa highlight bol odchod Fazeriho. Okay. Ako v tom pozitívnom slova zmysle. Samozrejme nie, že som šťastný, že odišiel, ale
som rád, že aj z také organizácie ako je Unity dokážeme, nehovorím, že vychovať, ale dokážeme viesť nejakého človeka, ktorý má kvality správnym smerom, že aj za tých, ja neviem, pol roka, či koľko to bolo u nás, hral tie eseji a všetky tieto veci, tak dokázal zaujmúť niekoho, kto je akože tier 1. No. Ja nehovorím, že ide hrať tier 1, ale ako ten prvý dôležitý krok spravil a stále to na ňom a toto je zatiaľ ako môj highlight, bohužiaľ v roku 2025. A čo sa týka hry ako takej, tak prvých 9 mesiacov roku to bolo akože veľké trápenie, no. Bolo veľké trápenie. A posledné 3 mesiace, tak tam je pár akože takých zábleskov a to sú ako 2 zápasy, ktoré mne ako utkveli v pamäti a to je zápas proti Foot na Drakulane, kde sme v podstate toho supera mali už na lopate, len sme prehrali 4-2. A druhý taký akože záblesk na konci toho tunela je Sinners semifinále Mačara, ale druhá mapa, Overpass. OK. Ja som sa totižto pozeral aj momentálne vlastne na to, akým spôsobom sa vyvíjalo nejako to vaše VRS-ko počas tohto roka. Ja sa priznám, že ja tým, že som z začiatku roku vlastne stále aktívne riešil veci vo Y-Games, tak som asi úplne nesledoval ten vývoj každého jedného CSS týmu. Ja viem, že my sme to tam riešili pri tej proseriske vlastne, čo sme mali, že ako to tam s týmto je. Vy ste dokonca v januári boli na 82. priečke. Tam teda očividne teda ten rok začal oveľa optimistickejšie, potom to išlo samozrejme dole, teraz opäť sa to trošičku vyšplhalo vlastne ku koncu roku. Čo tam bolo vlastne na začiatku roku? Či to bol nejaký ako starting VRS ranking? To boli dozvuky Aremarka. Sme sa kvalifikovali, ale teraz ma napadlo jeden taký svetlý moment, to bolo v lete. To bola tá kvalifikácia do SL Challenger League, kde sme vlastne postúpili. Bohužiaľ sa to hrá až vo februári, myslím, budúci rok. Takže preto to ako... Dobre, môžeme to brať, že SA Elite sa to volalo, že sa mi zdá. Tam sme skončili na 2. mieste, sme postúpili do toho Challenger, takže to ešte by som zobral ako taký svetlý moment tej sezóny. Jeden, bohužiaľ. A čo sa týka toho VRS, tak to boli dozvuky Aremarka a vlastne toho, že sme sa tam kvalifikovali, no a odtedy to išlo len dole, viac menej. Jo, je to tak, až teraz vlastne sa pozerám, že naozaj za posledné mesiace, november, december, tam to išlo hore asi aj vďaka tomu Drakulanu vlastne a celkovo aj možno potom Mačara, že sa to trošičku zase navýšilo. V každom prípade, ja sa snažím ešte nejakým spôsobom nájsť niečo, čoho by som sa tam chytil v tom predchádzajúcom roku, ale vy ste neboli, ak sa nemýlim, ani že na prosiriske, minimálne teda nie v tej hlavnej časti, na Mosera sa vám taktiež nepodarilo dostať a sám si spomenul, že to bolo trápenie, ale skúsim možno, že z iného súdka. Čo sa týka Academy tímu, tak tam si myslím, že tie úspechy sú, nie? Keď si spomenul Mosera, tak ma to zase hneď rozpískalo. Masara je turnaj, a teraz to poviem veľmi, veľmi škaredo a veľmi na rovinu, bez emócií, že ťa poznám a že si sa na tom podielal. Že si sa na tom podielal. Masara je turnaj, ktorý chceme hrať a chceme sa tam dostať, ale keď sa tam nedostaneme, tak nikto z nás nie je smutný. No jasné. Tam sme si za tie roky zažili ako strašné veci. A vyvrcholilo to v roku 2023, kedy sa konal Media Day v Bratislave a event bol v Nitre. To som ako nepobral, ale chápem zase, že nejaké povinnosti voči partnerom, ja som tak v tomto celkom dosť chápavý. No ale potom, keď my prídeme hrať prvý zápas, vidím, jak tam montéri behajú s traverzami na stage a montujú stage hodinu pred zápasom. A potom sa začneme tváriť, že to celé padlo kvôli CS, že prešli sme na CS2 v noci zo štvrtka na piatok a 7 hodín, či 6, či 5, či koľko bol delay kvôli tomu, tak
som si povedal, že toto asi už nechcem nikdy v živote absolvovať. A to potom ako sa nabalovalo a každá akákoľvek malá negatívna emócia bola zrazu neprekonateľný problém, ako vysťahovanie hotela v posledný deň pred začiatkom, že ťa vysťahovali a ešte si tam mali jednu noc spať a podobné záležitosti sa tam diali, takže... A to sa nám nestalo. No, ale ako je to súčasť toho eventu, hej. Sme to slyšeli, že se to ostatním stane a my jsme išli a... Je to súčasť toho eventu a mne to príde, či sa to stalo nám, alebo hoci ktokoľvek inému, je akože nepredstaviteľná záležitosť. No a odtedy sme tam prakticky neboli, ako hráme tú kvalifikáciu, nedostali sme sa tam ani 24, ani 25, ale smutní sme boli z toho, že sme sa tam nedostali, ale nejako extra nám to akože nevadilo. OK. Ja sa vrátim ešte v rýchlosti k tej zostave Darkstaggers, lebo vy ste tam zo začiatku roku vlastne skončili druhý v tej Vodafone Talent League. Následne potom, ak sa nemýlim, tam bolo 4. miesto počas tej summer a teraz vlastne v tej jesenej to bola 3. priečka s tým, že teda ale ten prvý tým, teda Vodafone Talent League, ten prvý tým bol tam Brut, hej, čo už ako je na pomedzi toho, že či je to ako čisto ako akadémka už aktuálne teraz, ale bolo tam teda to 3. miesto. Ako, my sme sa tu bavili zo začiatku vlastne o tom rozvíjaní tej scény, ale z tohto chlapca, akože asi sa musíte poklepať po pleci, nie? Že to robíte v podstate dobre. Že z tých organizácií, ktoré tu sú, tak sa naozaj snažíte rozvíjať tú CS-ko. Čiže za toto ja by som vám dal kredit a možno aj ty, Benny, môžeš k tomu nejakým spôsobom niečo povedať, že ako vnímaš vlastne túto misiu rozvíjania tých mladých hráčov, veď vieme, že Fazery, ako Čivo spomnul, to bol highlight, že sa dostal vlastne ďalej. Ako toto hodnotíš? Je škoda, že se to rozvíjá mimo českou scénu, ale protože většina těch turnajů, který rozvíjají ty hráče, což je to nějaká ta SEA, možno nějaký Exort Invite a tak dále, tak se děje mimo. Hej, a to jsou vlastně jako věci, které ne úplně každý jako sleduje. Takže já si myslím, že ta hlavní část těch mladých hráčů, tak oni by největší viditelnost mít u nás. Určitě. A to se tady neděje, no. Jako můžeme říct i jako, že to, že jsme dvakrát nepostoupili na tu Vodafone Talent League, že jsme nebyli ve finále, ale stejně to je 1 nebo 2 dny, to je 6 dní z roku, že kdy oni mají tu visibilitu. Možno 8, nevím, kolik je tu, 3 nebo 4, že? Těch finále. Myslím si, že boli 4 a vždycky to je jeden deň, dostanú sa tam ako 3 týmy a je to taký zvláštny formát, pretože okrem Vodafone Talent League sa tam hlásia hráči, ktorí na tejto scéne sú akože už roky. No, zložia si mixy a chodia to hrať, ale také sú pravidlá, takže OK. A preto hovorím, že by tu mal byť nejaký systém turnajov alebo ligy pre tieto amatérske týmy z dlhodobí streamovaný. Hej? Ale ja zase rozumiem tomu, že to stojí peniaze, rozumiem tomu, že to nie je také zaujímavé pre partnerov, ako mohol byť Tipsport. Ja ako tomuto celému rozumiem, ale ak sa nič nestane, tak Playzone nenostane nič iné, len robiť európske turnaje a tu sa vrátime do doby kamennej, čo sa týka e-sportu. Takže otázka je, že čo s tým sa stane a byť v mieste Playzony, tak sa snažím nájsť menšieho partnera, ktorý bude schopný robiť tieto amatérske turnaje tak s takou, ako by som to povedal slušne, lebo ma napadajú len zlé výrazy, s takým záujmom a s takými podmienkami, aby sa to mohlo streamovať a mohol byť okolo toho vždy nejaký content na sockách, či už tých hráčov, organizácií nejakých, pretože my tu ako na tú tier 2 našu československú scénu podľa mňa máme organizácií dosť a dokážeme spraviť nejakú ligu alebo nejaký dlhodobý turnaj na celkom zaujímavej úrovni. Lebo sa môže stať, že za chrbtom tej Playzone vyrastie nejaká silná konkurencia, ktorá im potom už nepovolí ten návrat do tých československých vod e-sportu bez toho, aby to nestálo nejako moc peňazí. Jako úplně jednoduché řešení, 8 týmů, každý musí mít profesionální orgu podepsanou
hraješ prostě každý týden. Od profesionálov Ne nie, profesionálno, ale pretože jako, sú dve. jako Hej, orgu, ale- vieš, jako Áno, organizaci. v nejakej organizácii. Aby to bylo nějaký, jako, aby se Hej. naučili ty lidi jako být v organizaci, plnit nějaký závazky vůči ní. Zároveň prostě hraješ, já nevím kolik je, 8, tak 7 hracích týdnů a hraje každý s každým, může to být BO1, BO2, to je asi jedno. A z každého týdna si vybereš 2 zápasy, který si lokneš s těma týmama, že musí být v ten určitý čas, aby si jich mohl odstreamovat. A pak odstreamuješ celý playoff, což je víkendová záležitost víceméně. A máš odstreamované skoro všechny kola, no většinu kol a playoff. A podle mě to bude mnohem lepší než... Protože oni si zvyknou na to, že musí půl roku, já nevím jestli půl roku, ale nějakou dobu hrát něco, co má strukturu a musí se dostávat k zápasům a musí se to odehrát a tak dále. A už to se jako... Už tak se ty hráči trochu chovávají, že přejdou z toho Faceitu a naučí se, že hele, máme nějaký schedule a teď jsme v nějakém týmu, tak my to musíme jako... My se musíme vůči ním jako nějak chovat a tak dále, že jo, to je jako všechno najedno. A zase na druhou stranu chápu, že organizovat takový turnaj není sranda, protože tu ti Joško napíše, že nemůže, tu ti Milan napíše, že může v tento čas a v tento čas, nebo má školu a proto streamovat 2 zápasy by se podle mě dalo. Víš? Nebo jeden, ale prostě mít to, aby týmy měly nějakou vizibilitu a tak dále. Ty slabší orgy, aby to pro ně mělo nějakým způsobem i, nebo ne slabší, menší orgy, aby to mělo význam a i pro ně trochu a tak dále a tak dále. Je to jako, není to jednoduché řešení, ale podle mě to bude muset přijít od někoho. OK, my už sme tak trošičku nadviazali aj na to, že čo by sme chceli vlastne od toho budúceho roku, ale to je v pohode. Ja som rád, že ideme týmto viac punkovým štýlom. Ešte čo som sa vás chcel vlastne takto spýtať je asi na záver tejto témy. Počkaj, my sme úplne zabudli na čerešničku, ktorú my tu máme pripravenú, ktorú Benny spomínal. A z toho mám ty úplně největší, ale já se nebudu rozčilovat. Jo, no tak ale Benny... Vánoce ne. Jo, ale tak poď, čo ťa najviac tak naštvalo za Hele, tento rok, za 2025. Hele, to, že nám někdo napíše na týmový Twitter nebo Instagram, že hoši, vyhráváme, hej, to bylo prodané, to oni prohráli, lebo oni to prodali, tak vy jste vyhráli. Keď prohráme, tak my jsme to predali, ve většině případů. A to, že napíše někdo nám, budíš, tak je hlupák, prostě napíšeme si, já mu odepíšu, že jako měl bys se jako zamyslet, nestávkuj, však čemu ti to je, víš co, takové věci. Ale já si můžu představit, že oni píšou i těm hráčům tyhle ty lidi. Jasné. A to je jako něco, co... Vem si, že ta hrá tu hru a už nějaký větší event a tak dále, už je stresující samo o sobě, ten schedule je prostě napálený pro ty hráče, může to být stresující, ne pro každýho, ale může to být stresující a tak dále. A ještě prostě ty odehraješ, prohraješ a ještě by mi tohle někdo takhle vypisoval na ten účet. Tak jsou 2 možnosti. Buď se dám do auta a hledám adresu, anebo se prostě zhrutím. A to není dobře, že se toto děje. Jakože mělo by se začít něco dít a zase já možná trošku, že Playzone by mal mít nějakou iniciativu s nějakým partnerem klidně. Mělo by někdo vymyslet něco, jako na toto upozornit, na tuto problematiku, kde jsou lidi, kteří jako betují a vypisují lidem. A děje se to nejenom ve sportě samozřejmě, děje se to ve všech sportech, podle mě. A měl by to jako někdo zviditelnit těto věci, lebo to není dobré. Možno s Tip Sportom, ne? Možno aj s Tip Sportom. A možná jako ano. Akože, OK. Smysl, že... Nebetujte. No. Nebetujte, ale jako... Ale nepíšte hráčom proste. Nepíšte hráčom, však kokos... A nebo betujte jenom to, co můžete prohrát, však betting nemá být, kámoško, cesta, že si vyděláš na barák, nebo můžeš si vydělat na barák, keď si dobrý, ale však kokos, nikdo do toho nejde s tím, že vydělám si na barák, vydělám si na auto, anebo kámoško, tu dlužím 30, tak idem vsadit to, vyhrám 60 a vrátím to, však stačí přemýšlet nad tím, sázejte jenom to, co můžete, však to není cesta jakoby s dluhou, nebo cesta k lepšímu životu, prostě sázejte, keď vás to baví a nesázejte, keď potom máte chuť sa podrezať a máte chuť podrezať ostatních hráčov a tak dále. A teď máme žlutý asi $1 na YouTube. Kľudne aj červený, pretože my to nemonetizujeme, takže sme v pohode. Hej, to je pravda. No ale jako toto lidi by si měli uvědomit, jako, že toto není v pořádku. Jako. Jo, a nejlepší na tom je, že kdyby se to stane na stadioně, tak nevěřím tomu, že po zápase někdo jde a pově ti, že
No tak jakože kolik jste vsadili a ty si to prohrál, ty sa zabíjí a také veci. Jarko, bohužiaľ, deje sa to. Ja aj na stadionech. A my Mm. moc na stadióne chodíme, no tak. Ale ako neviem, či ve sporte, ale viem, že sa to v rámci normálnych športov ako deje, že fanúšikovia kričia na hráčov, na trénerov, na funkcionárov, na kohokoľvek. Je to normální, ale jako překvapuje mě, kolik máme fanoušků z Ruska třeba, nebo týchto zemí, co píšu jako jinou abecedou. To som ani nevedel, že máme toľko. Oni ti nefandia, oni ti len píšu, že si to predal. Áno, Alebo že super to predal, ale oni ti Ne, nefandia. tak fandia nám. Dokud vyhrávame, tak fandia. Keď prohrávame, tak nám vypisujú. Nemáš najjednoduchšie to dávať proste, ale že instantne ako keby do bloku, že ani neodpisovať tým ľuďom? Lebo ja rozumiem, že snaží sa ako keby byť, že je taký ústretový voči tým ľuďom. Ale mne príde, že tí ľudia sú strašne hlúpi. Že proste, že vieš, že ty keď im povieš, že proste nemali by stavkovať, že teraz nemajú čakať, že dostanú proste barák alebo auto, tak proste, že tým ľuďom to vlastne moc nevysvetlíš, lebo oni sú ako tak pohltení tým bettingom, že ja napríklad tier 2 a tier 3 scénu, to je môj guilty pleasure to sledovať. Ja sa priznám, že ja to sledujem podľa mňa, že odkedy som ja začal akože komentovať CS:ko, tak vždycky som si pozeral tie zápasy, aj keď boli maximálne nezaujímavé, tak len kvôli tomu chatu, kámo, pretože to je ako to čo ako ruský betors dokážu vypisovať do chatu je fakt ako crazy. A mne tak príde, že to je taká vec, že čo sa ako nikdy nezmení, vieš, že to je ako keby si po ľuďoch teraz chcel, aby sa prestali byť na ulici, hej, alebo niečo podobné, že proste, že ťažko im to akože nejako vysvetlí, že či nemáš vlastne najjednoduchšie to instantne ako blokovať, ale súhlasím s tou iniciatívou, že bolo by fajn minimálne na to poukázať, pretože viem si predstaviť, že keby som, povedzme, mladší hráč, hej, vymyslím si 17-18 ročný, ktorý toto zažije prvýkrát, a teraz, že možno o tom nepoviem rovno tej organizácii, čo by istým spôsobom asi bola chyba, keďže ja verím, že keby hrám za Unity a prídem za Čivom, že prišla mi takáto správa, tak asi povie, že nech si z toho nič nerobím. Ale môže sa to akože stať a že určite nejaká osveta je fajn. Len rozmýšľam, že či to je vôbec ako nejaký riešiteľný problém, vieš čo, že či sa to zmení ako dlhodobého hľadiska. Riešiteľné to není, ale můžeme na to poukázat a těch lidí může být míň. A No, už můžeme je zachytávat, jako ta skupina, která kouká na e-sport, je, já plásnu, od 12 do 25. Už od 12 můžeš říkat, že hele, betting, dobre, sázej si, přesně, aby si se jako aby to bylo zabavil. zajímavější, zabavil si sa, hej, hoď tam 5 euriček, keď jako jich máš naviac, ale aby si jako ztrácal peníze tím, že jako, nebo si myslel, že tím vyděláš, to je nesmysl, že jo. Jo, a přitom nám píšou jako lidi, jestli takovýhle Instagram, jakože to rozklikneš a týpek má normálně, že sixpack lepší jak Ryan Reynolds. Víš, a normálně, kebyže chce, tak ať nesází, ať dělá modela či něco také, vieš. Ja som jednu dobu si ich pridával medzi priateľov, týchto ľudí, a skrinoval som ich správy a dával som to do komentárov pod ich fotky. Čo ti dáva, to je geniálne. To je absolútne geniálne. Neviem, ako moc legálne je to v roku 2025, teda aký názor by mali na to nejaké facebookové guidelines alebo tak, ale je to geniálne, akože... Hej, a dostával som instabany, hej, takže oni sami sa za to stydí, že sa tak chovajú, pretože oni si to neuvedomujú, ale jednoducho to je choroba, hej. Podľa mňa sú to chorí ľudia, ktorí dokážu prehrať takéto peniaze. Teda, jak je to pravda, že prehrali, ja neviem, 1500 eur na jednom zápase a to sú, nie že na víťaz. Nám píšu ľudia, keď vyhráme 2-1, že sme prehrali mapu. No jasné, lebo dali na Andra alebo niečo podobné. No lebo dali, že to bude 2-0 alebo niečo, hej, ale tak Magor si? Kamo, tak každý si pikuje svoju najsilnejšiu mapu. Jaká je šanca, že to nebude 2-1? Veď podľa mňa je 80% šanca, že to bude 2-1 vždycky každý den zápas. Hej? Samozrejme, ak není rozdiel nejakej triedy alebo dvoch tried medzi tými týmami, ale tak ako, veď sa trošku treba nad tým zamyslieť. A presne ako hovoril Benny, stavkovanie by malo byť o tom, že teda v mojom prípade, keď s kamošmi pozeráme niečo nezaujímavé a chceme si to okoreniť, tak si stavíme len medzi sebou o niečo, alebo zahráme si karty o centy, hej? Ale nie takýchto číslach, veď to je potom, to nespeje k ničomu dobrému, že sa s tebou stane to, ako raz prehráš ten balík, hej, to není, že má 100% win rate. Jo, sázkovky jsou tady proto, aby rozdávali peníze, to víme všetci. Jo. Oni sú charita víceméně. Jasné. Ale víš, jako, že základní, jako pravidla základní jsou, nesázejte na online turnaj, když už,
tak sázejte na lanky, které jsou ověřený, aspoň. Druhé pravidlo, nesázejte na CIS týmy, onlineové CIS týmy, to jste úplně, že jako to vám blázní na hlavu, jakože. Keď nebudu jmenovat krajiny, ale třeba Kazachstán, to určitě nesázejte také týmy. A prostě jako sázejte jenom to, co můžete prohrát, no. Ne na baráky a tak dále, no. To prostě... Tip sportu, urobte čosi s Playzonou. Ja sa práve bojím toho, že Môžu s nami kľudne. Aj s nami. mne príde, že jediný akože moment, kedy stavkovky ako upozorňujú takto, napríklad na Slovensku máme to zodpovedné hranie, nie? Sa mi zdá, tak sa volá nejako tá iniciatíva. Tak jediné toto prichádza, keď akože štát začne nejako viacej regulovať tie veci, alebo začne viacej ako keby skákať po hlave tým stavkovkám, že treba niečo s tým robiť, že ja nemám úplne pocit, že stavkovky by sami od seba boli také, že že poďme proste ľuďom povedať, aby toľko nestavkovali. Lebo a ja som sa s niekým o tomto bavil, ja z hodou okolností mám aj kamoša, ktorý robil pre jednu CZSK stavkovku a on povedal, že ako veľakrát, že tie stavkové kancelárie práve žijú z týchto ľudí, hej, že z týchto ako prepadnutých ako závislákov, ktorí sú schopní tam za mesiac, neviem, prehrať 20-30 tisíc, takže to sú ľudia, z ktorých ho nejako na konci dňa, že zarobia najviac peňazí, hej, čiže je to také fakt, že otázne, že či tie stavkovky sa podujmú niečomu takému. Minimálne ja by som povedal, že čo je možno skôr väčší problém, čo si tie československé stavkovky neuvedomujú, je to, že naozaj niektoré tie zápasy na tej tier 2, tier 3 scéne, keď sa bavíme o tých ruských tímoch, tak sú fakt, že predávané, hej, že to je niečo, na čo by som dával pozor a že možno nevypisoval kurzy na každý jeden zápas proste z každého iného CCTčka alebo nejakého podobného turnaju, kde je proste jasné, že niektoré tie týmy či už cheatujú, alebo to proste trobujú, alebo podobne. Hej, že... Tak je nejaký list takých tímov, to stačí, keď vidíš zápasy na HLTV a jednoducho nie je tam vypísaný žiadny kurz, tak je jasné, že sa niečo deje, vieš. No jasné, len presne to, čo hovorí Benny, že veľakrát už je to možno neskoro. Už je pozdie, no. Že... Tak, keď to vieme zistiť my, tak tie stavkovky majú tú informáciu o 1 000 000 hodín dopredu skorej ako my. Vieš, to je... Pretože lebo takto. Na svete nie je moc skupín ľudí, respektíve firiem, ktoré robia stávky na CSGO zápasy. Ja neviem, koľko to môže byť firiem, nemám ani predstavu, ale určite to nebudú stovky. Hej. To budú v rámci Európy na CSGO možno, že ja neviem, 10, možno, neviem, možno, že ma niekto vyvede z omylu. A oni tie kurzy predávajú. A keď 8 z nich nevypíše kurzy na nejaký zápas a 2 áno, tak potom je jasné, že tam je niekde nejaký problém. A buď v tej jednej stavkovke to robia na schvál, alebo to není stavkovka, to je spoločnosť, ktorá vypisuje kurzy, ktorá sa zaoberá len tými kurzami a predáva ich stavkovým kanceláriám, pretože stavkové kancelárie na to nemajú ten stav ľudí na to, aby sa mohli venovať kurzovým stavkám, lebo tam sú rôzne analýzy a rôzne všetky tieto veci. Takže oni potom predávajú ten feed s tými kurzami a s tými všetkými vecami tým stavkovým kanceláriám. Takže je to iba o tom, že nejaký blacklist tímov existuje, ale samozrejme, že oni sa premenujú a idú znova, vieš, toto je to, že oni ten systém je taký, to je, jak je to memečko, že ideš na bicykli a hodíš si ten klacek do kolesa, letíš a ukazuješ na niekoho druhého, že to je jeho vina, hej, takže ten systém sledovania tých tímov a tých stávok vlastne funguje v tom CS-ku takto nejako momentálne zatiaľ, ale tak je to mladé, tak sa to vyvíja, tak uvidíme, kde sa to dostane za pár rokov. Poďme ale odstávkovať nejakej príjemnejšej téme, a teda poslednej, ktorá nás tu dnes čaká, a to je zostava na rok 2026 a nejaké tie vyhliadky, ako to tam vidíme za budúcim rokom a dúfajme teda, že úspešnejším. Páni, no, čo sa týka zostavy, tak Čivo, my sme to počuli aj v tom vlogu, hej, ktorý sme si spoločne púšťali na streame, že teda chalani pokračujú. Takže ako vlastne vyzerá, ja skúsim tú tému začať asi tak, že ako vlastne vyzerá to rozhodovanie, hej, že z tvojej pozície a z pozície niekoho, kto tam rieši vlastne tú zostavu tých hráčov, to rozloženie, že sadneš si k tomu a ideš teraz, že ententiky, že koho vyhodíš, koho si necháš, alebo že ako to vlastne, aby si to reálny človek vedel predstaviť. Ententik. Hrajú milionára.
Heroj milionára. Kde OK. nejhorší vypadává. Ten najslabší máte padáka. Tak. Ja som to už hovoril veľakrát, ale zostavovanie CS-kového týmu je možno komplikovanejšia záležitosť, ako sa na prvý pohľad zdá. Ale ešte aby sme to dali na pravú mieru pravdivosti, ja nie som ten, kto rozhoduje o tom, kto pôjde preč a kto sa podpíše, alebo ja nie som ten, kto skladá ten tým, hej, aby sme ako mali jasno. Ja som ten, kto ide za investormi a rieši s nimi, že no, ja viem, že tento rok bol zlý, ale viete, budúci rok bude lepší a mohli by ste navýšiť budget a vieš, a potom mi povedia, no si sa zbláznil, ne, tak nič ste nevyhrali a ty chceš ešte viacej peniazy, tak ja som ten, kto rieši takéto záležitosti. A potom som ten, kto príde za tým tímom a povie im, tak chalani, investori sú OK, chceme s vami spolupracovať so všetkými, ako to vidíte vy. Hej, toto bola ako prvá informácia, ktorá prebehla vlastne aj na tom MČR, že my sme vlastne dostali od investorov informáciu počas prebiehajúceho turnaja, že chcú pokračovať v ďalšom roku v plnom rozsahu a chcú zachovať tým. Hej. V čo najväčšom možnom počte. Samozrejme, my nemôžeme nútiť hráčov, že hraj s nami a budeš tu navždy. Takáto informácia prišla k hráčom, po MČR sme vlastne hneď pondelok alebo v útorok sme sa stretli, bavili sme sa o možnostiach toho, či chcú oni sami pokračovať v tom rostri a potom za akých podmienok, že či chcú lepšie podmienky, samozrejme, že oni chcú lepšie podmienky vždy, samozrejme mojou úlohou zase je to nepreháňať s tými odmenami pre nich a držať ich v nejakých zdravých mantineloch toho, čo je pre tú organizáciu ešte reálne dodržať. A tento rok na moje prekvapenie, ako to klaplo celkom rýchlo a celkom to do seba zapadlo, ale nech chcú hrať spolu a vidia v tom potenciál do budúcnosti, takisto ako v tom týme vidím minimálne to, že sa môžeme zlepšiť v rámci rebríčka a uvidíme, no, tak sme to dohodli, podpísali a uvidíme, čo sa bude diať ďalej. Každopádne ešte sme neskončili v tento rok s CS2 a s informáciami ohľadom nej. OK, čo to znamená, Čivo? Povedz nám. Ja neviem už, neviem, nepamätám si, ale ešte tam bola, čo sa má stať, takže. Ešte sa volá, čo má stať a ty to takto v podcaste, ktorý má byť Inside, tak to sociální sítě, tak víš, co sa udalo na sociálních sítích a co sa neudalo. Tak, to je jednoduché, nie? OK. Dobre, ale kedy to vychádza? To vychádza dneska, ne? No. Kedy to vychádza? Dneska, že? No. Tak to môžeme vlastne už povedať, nie? Ale vlastne. Ešte to není oznámené, takže. Tak ale keď vyjde ten podcast, tak už asi bude oznámené, nie? Dneska? To vychádza dneska? Keď to vychádza dneska, ne? Ten podcast. Nebude to oznámené. Nebude to oznámené. Ešte to nebude oznámené. Ale môžete písať do komentárov. Čo si myslíte, že sa udeje? OK. Praštilo mikrofón z toho, ty kokos. Žiaľ Bohu, teda musím divákom dopredu povedať, že nie je toto, že Joshua bude hrať teda za main sekciu Unity, hej, že a to kto povedal? Už ja som videl, že no určite tam veľa ľudí do komentárov už písalo, hej, že lebo my sme dali už 2100 elo, hej, tak určite. Nebude ja hrať ani za akadémku, hej. Ani za akadémku, žiaľ Bohu, no. Ani za ženský tým, aby sme to ako. OK. Takže Joshua and Friends si nemusí hľadať Enkra, či čo to, vieš. Áno. Fanúšik, vedom naposledy iba fandil, ne? Je to tak, ja už som starý na to, jak sa hovorí, hej, z môjho casterského pohľadu. Ale OK, pani, teda Morisko, Neofrak, Fida, Mikey, Vuzi, Jakey ako coach, máme to teda čierne na bielom, jak sa hovorí, hej, je to teda potvrdené, že toto je tá zostava, ktorú tam uvidíme v tom nadchádzajúcom roku. Nie. Čivo? Nie? Nie. A Joshua na tom křesle teraz, že wow. No ja tak vyzerám práve teraz. Je to úplne jasné. Nemáme to potvrdené, ja iba hovorím, že to nemáme potvrdené. Ty si povedal, že to máme potvrdené a ja hovorím, že nemáme to potvrdené. Že nemáme to potvrdené. Áno. OK. Čiže potenciálne môže tam nastať nejaká zmena v tejto zostave ešte pred tým oficiálnym ohlásením?
Potenciálne No, môže. Hej. áno. Dobre. OK, takže... No, ja už začínam tak trošku ako kúmať, že čo sa tu momentálne deje, hej, ale stále je to podcast týmu Unity a ja nie som ešte shareholderom tejto organizácie, takže musím dávať pozor. To bolo na schvál takto urobené, aby si bol akože, vieš, že ten moment úplne sme chceli vedieť, ako budeš reagovať. No jasné. Takto polovina lidí bude takto, že what? No ja som tiež zmetený, kámo. Ja som ako... Normálne, že človek sa nejako pripraví, hej, že ako to chronologicky bude pokračovať tento podcast a teraz ste ma úplne ste ma odpísali, chalani, takže za to vám veľmi pekne teda ďakujem. OK, ale teda minimálne, čo si môžeme teda potvrdiť? Unity bude mať main sekciu, Unity bude mať akadémku a Unity bude mať aj female team. Hej, na toto mi môžete dúfam povedať áno. Áno. Dobre, super. Super. Tak aspoň niečo máme teda potvrdené. Čivo sám povedal, že ono asi dosť ťažko sa teraz pýtať otázku, že čo tam vlastne budete hrať budúci rok. Hlavne napríklad na tej CSK scéne, keď ešte nevieme, že ako to vlastne bude vyzerať. Ale poďme sa možno trošku povenovať aj tým cieľom, aké sú tam vlastne ciele. Myslím si, že o Eclipse sme sa dosť rozprávali vlastne minule, že tamto len možno pre divákov zhrniem, že tam naozaj ide o to, aby tie dievčatá spolu hrali, aby si tam vyskúšali možno nejaké tie amatérske turnaje a teda určite neočakávame, že sa teraz tie slečny dostanú na Major, hej, alebo niečo podobné, že naozaj ide o tú podporu toho týmu ako takého. Čo sa očakáva ale od akadémky a čo sa očakáva potom od tej main sekcie? No, od akadémky sa očakáva v podstate, dá sa to isté, čo od tej Eclipse sekcie. A to je to, že budú hrať hru, ktorá ich baví a budú mať snahu sa zlepšovať a budú tomu venovať ten potrebný čas na to, aby sa zlepšovali a hrali to. Hej. My neočakávame, že oni teraz začnú vyhrávať Exorty a Unitedy a EPLK a neviem čo všetko a jednoducho nech hrajú, zlepšujú sa, či individuálne alebo tímovo, to je úloha akadémky. Aj keď tu budú nejaké amatérske turnaje u nás, tak super, zahráme si, zúčastníme sa. A tam možno, že budú nejaké ambície sa umiestniť vyššie, to je jasné. Ale čo sa týka nejakého veľkého turnajového pokroku v rámci európskych turnajov, tak tam chceme, aby hrali, aby tie zápasy boli zaujímavé. A to je celé, no. Aby sa zlepšovali. No a čo sa týka main sekcie, tak tam sú očakávania minimálne také, aby to bolo lepšie ako v roku 2025. A my zase budeme sa snažiť im všetkým vytvoriť ešte lepšie podmienky v tom ďalšom roku na to, aby tieto ciele splnili. A uvidíme, no, čo sa stane, no. Začíname v januári CCT, online play-in stage, tak sa začínam báť reálne, že to tam zase bude nejaký špecialista. Ale v rámci Európy sa rozbieha tá iniciatíva VRS turnajov, VRS laniek. Jo. Takže máme samozrejme nejaké pozvánky sa zapojiť do týchto VRS turnajov v Poľsku, v Portugalsku, v Rumunsku znova Drakulan. Sme akože... Tam sa nedá baviť o jednaní, pretože tam si to zaplatíš a ideš, ale bavia sa s nami, že či chceme prísť a či nám chytia slot a ja som zase taký špeciálny, že keď nám dáte zľavu na štartovné, tak možno, že by sme aj došli. Jasné. Hej, takže chceli by sme nejakou pravidelnosťou sa zúčastňovať aj tohto. Ale samozrejme je to podmienené ďalšími XY vecami, ktoré sa musia stať na to, aby sa to vôbec stalo. Hej. Zase vždycky, keď sa o tomto s niekým bavím, tak ma vždycky napadne tá geniálna veta od jedného z našich investorov, že páni, je to jednoduché. Vyhrávajte, peniaze nie sú problém. Nice. Easy. Takže toto ja počujem v podstate na každom kole s investormi. Chalani, len hrajte, vyhrávajte a keď budete čokoľvek potrebovať, tak peniaze nie sú problém. Takže... A jelikož my chceme šetřit peníze, tak nevyhráváme. Jo, a my nevyhrávame, hej, takže... Ale nie, takže... Jako majú chalani pred sebou možnosť zase na sebe zamakať a ich ambície predsa len by mali byť
nechcem povedať, že by mali odísť, ale ich ambícia by mala byť sa zlepšiť a posunúť ten tým natoľko, aby sa stali oni zaujímaví pre ďalší tým, ktorý zase môže posunúť tým ich vysneným cieľom a hrať tie majore a tieto záležitosti. Ja nehovorím, že to nie je náš cieľ, ale ja som zase v tomto taký dosť akože realista a v mojich očiach ako 2026 nejaké priblíženie sa k pozícii slotu na major, ako je to science fiction, neviem z jakého filmu, hej, takže ako bolo by to krásne, je to super, je to vlastne dlhodobý cieľ na všetkých, ale zase ja nie som taký optimista na to, aby som tvrdil, že to 26, to major, aspoň druhý, keď nie je prvý, tak druhý, to ako je trošku, potom to sklamanie je o to väčšie, hej. No jasné, ale posúvanie sa v rámci toho rebríčka smerom hore, ja viem, že prídu obdobia, kedy to pôjde aj smerom dole ešte. Aj, tako si nemusíme klamať. Ale jak budeme hrať a zase u nás je to hraj hru, ktorá ťa baví, dostáva za to peniaze, snaž sa, obetuj tomu nejaký ten čas, zlepšuj sa a nebudeš mať nikdy u nás žiadny problém. Veľmi, veľmi pekne povedané a akože ja mega cením ten tvoj realizmus, lebo mne častokrát príde, že napríklad na Sines bol podľa mňa aj na Dynamo dlhú dobu taký ten pressure, že proste, že potrebuješ sa, alebo že aj tí fanúšikovia očakávajú, že ten tým proste pôjde na ten major, hej, minimálne teraz, že sa v tom VRS rankingu naozaj dostane extrémne vysoko, takže ale to je super, že to fanúšikovia očakávajú, to je bomba, ja by som chcel mať v Unity fanúšikov, ktorí všetci budú očakávať major a stickerky a budú ten tým hnať dopredu za akýkoľvek situácie, to je super, hej, lenže ja nie som v pozícii fanúšika. Ako som, ale aj nie som. Áno, chápem. Ja im fandím, ja im to prajem tiež a chcel by som to, ale zase ja musím mať trošku aj taký triezvy pohľad na vec, pretože ako 5 razy to komunikujem či už na potenciálnych partnerov alebo investorov a nemôžem byť overhypnutý na kole s takýmito ľuďmi a potom sa im veľmi ťažko vysvetľuje, že viete čo, MČR prvé miesto to je povinnosť. Ako môžem to tak prezentovať všade a možno, že by som aj na tento argument niekoho ulovil, že sme šikovní, dobrí, ja neviem čo všetko, ale potom by sa mi ťažko vysvetľovalo, že tretie miesto, sorry, no. Ako. Hej, aj jasné. Ten zápas o tretie miesto len 2-1, ako tesne to bolo. No. Ako, vieš, to zase musíš nájsť takú rovnováhu v tom, čo je prehnaný optimizmus a fandenie, a čo je ako realita a očakávania od toho týmu. Hej. Ja ako keď sa vžijem do pozície fanúšika, tak ja aj mega fandím a mega im držím palce a ja by som kúpil všetky stickerky v tom CS-ku a olepil by som aj by som si tie stickerky tlačil a aj auto by som si s nimi olepil. Hej. Hej, ale zase ja chcem, aby sa to stalo a spravím maximálne všetko preto, aby dostali tú podporu na to, aby to dokázali. Dobre, ja dávam teda stavku, že jak sa Unity v roku 2026 dostanú na Major, tak Čivo si musí stickerkami polepiť celé auto. Môžeme dať taký deal. Jasné. Môžeme dať taký deal. A rúžové vlasy. A rúžové vlasy. Rúžové si dám čokoľvek, keď dobre. stickerku. To znie výborne. Benny, teba sa ešte spýtam na nejaké tie výhliadky, čo sa týka aj po tej marketingovej stránke. Máte možno v pláne oslovať nejakých nových influencerov a nejaké nové contentové typy. Čo tam plánuješ na ten rok 2026? No, chtěli bychom ještě jednoho influencera jako k tobě, abyste mohli hrát. Jakože ku mne domov? Že... No, jasně, bude bydlet u tebe, abyste se mohli hrát spolu a tak dále. Ale jako pracovat s těma sockama víc, než se pracovat do 3, protože my jsme to jako nerobili víceméně, jo, protože jak člověk říká, toto je nastavené tak, že hrajete hru, která vás baví a keď tomu obětujete čas a baví vás to a začínáte něco vyhrávat, robíte to tak, jak máte, tak nemáte problém, ale už to začínáme trošku shiftovat na to, že máme závazek vůči tím pár fanouškům, kterými máme a zároveň bychom rádi jako přitáhli další fanoušky, jak si říkal, třeba od Dynama a tak dále a ukázali jim, že my jsme pro ně ta správná volba, že jsme jakoby rodinný tým, když to řeknu hloupě takhle, a že je s náma sranda. Hlavně o vlasy se hodně přichází u nás, těž. Prášky na tlak,
od té doby, co fandím Unity, jsem dostal a jinak i Čivik. A je, takže doufáme, že budeme víc viditelní, že budeme víc srandy mít spolu všichni a že víc reelsek, kde ukážeme hráčů i trošku z jiného pohledu, než jenom, že sedí za klávesnicou a aby viděli fanoušci, jaký reálně jsou, lebo to jsou všetko, to jsou super kluci. S kterými je extrémní sranda za oponou, ale jak je posadíš před kameru, tak přestanu mluvit. No jasné, no. Akože ja sa priznám, že tomto s tebou úplne súhlasím, mne tiež dlhú dobu, aj keď som ešte nebol ako influencer u Unity, ale sledoval tie socky, tak mne to chýbalo, práve taký ten obsah. Možno čo robili aj Sinnes aj Dynamo, ja som veľmi rád, že ste sa do toho pustili a určite som pokúsim sa pridať taktiež čo najväčšiu ruku k dielu. Napríklad včera som pozeral to Reelsko z Eclipse, čo ste videli a ako to som sa fakt ako kosil, to bolo super, to je výborný obsah a určite si myslím, že aj fanúšikovia budú chcieť viacej tohto obsahu. Páni, v každom prípade blížime sa ku koncu našeho dnešného dielu, tým, že toto je vlastne posledný diel v tomto roku, tak ja vám dám obidvom priestor na to, aby ste mohli niečo odkázať našim poslucháčom, našim fanúšikom a následne ja im tiež ešte niečo potom odkážem. Takže Čivo, nech sa ti páči. Ja mám začať, hej? No jasné. Ja, že najlepšie nakoniec pôjde. Tak ja by som chcel každopádne ako poďakovať v prvom rade všetkým, ktorí nie že fandia nám, ale fandia československému esportu a je to jedno ktorému týmu, pretože všetci to robíme viac menej kvôli ním. A ja som extrémne rád, že MČR sa opäť ako zaplnilo veľmi, veľmi krásne, dokonca už aj na náš zápas o to 3. miesto. Takže im ako veľké ďakujem za to, že sú a prídu za nami na ten event. Každopádne ďakujem aj každému minulému, terajšiemu a budúcemu členovi Unity za to, že to s nami nejakým spôsobom skúša alebo bude skúšať, pretože niekedy to s nami tiež nie je jednoduché a držím nám aj všetkým československému sportu palce do ďalšieho roku. Krásne povedané, Benny, nech sa ti páči. Ja nemám co dodat, mě to No a mňa to dojalo, mňa to tiež dojalo, veľmi pekne to Čivo povedal. Ale jako přidávám se, jsme rádi, že jste tady pro nás, pro jako československý e-sport bychom měli fungovat jako jedna velká rodina, zase tak velká scéna to není a měli bychom jako fungovat jako jeden celek, i když někdy na serveru jsme proti sebe, ale off server bychom si mali pomáhat a snažit se tu scénu tahat nahoru. A to je jako takový malý přání pod stromeček, který já bych si přál, aby jsme se víc unitli, aby jsme byli víc united. A uvidíme se příští rok a vidíme se na lankách všetci. Taktiež veľmi pekne povedané a ja by som za seba dodal, zakomponujem tam trochu aj tie generic želania, hej, na Vianoce, keďže vy ste to tam ešte tak úplne nedali, tak ja to tak pekne zaobalím. Ja čo si hlavne prajem, aby na tej československej scéne naozaj bolo viacej aj týchto amatérskych turnajov, aby bolo hlavne čo hrať, aby sa tá komunita pekne budovala od spodu, pretože to si myslím, že presne robí tú komunitnú a rodinnú atmosféru na tej scéne a tá je tu teraz veľmi, veľmi dôležitá. No ale na záver taktiež vám za celý tým Unity želám krásne vianočné sviatky a všetko dobré do nového roku, aby ste to nepreháňali s alkoholom alebo sa moc neprežierali počas sviatkov, takže poriadne si to užite a buďte ready fandiť týmu Unity aj v roku 2026. Dnes tu spoločne so mnou bol Čivo, ja ti veľmi pekne ďakujem. A ja ďakujem, čaute. A taktiež tu bol so mnou aj Benny, takže aj tebe ďakujem, Benny. Ja díky. A vidíme sa v roku 2026 v ďalšej časti Unity Patch Notes.